Hráci automat Fruity Loops nie je žiadna výživová revolta ani snaha o zdravší životný štýl. Je to ovocný automat, ktorý sa rozhodol, že namiesto farmárskeho trhu bude radšej žiariť v kasinovom výklade. Taký ten prípad, keď hrozno čerešne a pomaranče vyrazia do mesta v drahých oblekoch a sedmička si obuje lakované topánky. Synod Games si povedali, že klasika ešte neznamená nudu a vyrobili slot, ktorý je ovocný, ale zároveň luxusný. Bez zbytočných efektov, za to s noblesou. Ak poznáte automat Multify, viete, čo je to poctivý ovocný základ. Fruity Loops však ide ešte o krok ďalej. Oblieka tie isté symboly do vizuálneho high-endu. Pridáva scatter, riziko a výhry, ktoré môžu dosiahnuť až 500 násobok stávky. Výherný automat Fruity Loops je vizuálne ako gala večer ovocia. Čerešne vykladané drahokammi, slivky s kryštálmi, hrozno, ktoré žiari ako svetlá v Las Vegas. Každý symbol tu má les, ktorý by sa nestratil ani na scéne Miss Universe. Válce sú orámované zlatým lemom a pozadie tvoria decentné tmavé vzory, ktoré nechávajú všetku pozornosť práve s symbolom. Hudobne sa automat drží pri zemi. Žiadne dramatické orchestre, len jemné elektronické tóny, ktoré sa spustia pri výhre alebo zatočení. Zvuky sú decentné, ale o to viac zvýraznia momenty, keď vám niečo padne. Klasické fanfáry pri 5000 sedmičiek sú presne to, čo od ovocného slotu očakávame. Fruity Loops je 5-valcový slot s pevne daným počtom výherných línií, konkrétne ich je 5. Na výhru potrebujete aspoň 3 rovnaké symboly vedľa seba, začínajúc vľavo. Symbolov je tu 8, od klasickej čerešne až po najdrahšiu sedmičku, ktorá vám pri 5 kusoch vyplatí až 500 násobok stávky. To už nie je len drobné ovocie, ale poriadna vitamínová injekcia do konta. RTP hry sa pohybuje od 85,1 do 98%, čo znamená, že niektoré verzie automatu môžu byť výživnejšie než iné. Volatilita je stredná a to znamená, že síce nevyhrávate každé točenie, ale keď už, tak to pocítite. Maximálna výhra je 500 násobok, čo je na ovocný slot viac než slušné. Hru si viete roztočiť aj automaticky. Stačí kliknúť na autoplay a sledovať, čo vám padajúce hrušky a sedmičky prinesú. Ovládanie je úplne jednoduché. Stávku nastavíte tlačidlami plus a mínus a všetko ostatné je po ruke. Maxbet, rýchle točenie, história aj výherná tabuľka. Všetko tam je, prehľadne a bez zbytočného hľadania. Fruity Loops nie je automat, ktorý by vás bombardoval free spinmi, bonusovými kolami alebo animovanými minihrami. Tu sa ide na vec priamo, bez zbytočných okľúk. Bonusová výbava je síce skromná, ale má svoje miesto. Jediný špeciálny symbol, ktorý vie zamiešať kartami, je scatter v podobe zlatej hviezdy. Ten sa neviaže na výherné línie. Stačí, aby padol aspoň 3-krát kdekoľvek na valcoch a pripíše vám výhru podľa tabuľky. Žiadne bonusové kolo sa tým síce nespustí, ale vedia to byť príjemné extra peniaze navyše. Okrem toho tu nájdete ešte funkciu riziko, teda možnosť dvojnásobiť výhru tipovaním farby zakrytej karty. Tradičná červená alebo čierna, prípadne aj karta žolík, ktorá výhru potvrdí automaticky. Môžete ísť viacnásobne po sebe, až kým buď neskončíte sami, alebo vás hra zastaví. Je to síce stará známa funkcia, ale práve v jednoduchších automatoch dokáže výrazne zvýšiť dynamiku. A to je všetko, bez free spinov, bez bonusových špecialít, bez výmyslov. Fruity Loops si ide svoj retrosmer a nehrá sa na moderné divadlo, čo niektorí hráči ocenia ako čistú poctivú robotu. Fruity Loops je ako ovocný slot po wellness pobyte. Upravený, vyleštený a pripravený na elegantnú zábavu. Nepíši sa šokujúcimi funkciami ani bonusovými prekvapeniami, no to, čo robí, robí dobre. Je to automat pre hráčov, ktorí nechcú sledovať 12-sekundové intro k freespinom, ale radšej roztočia valce a nechajú ovocie robiť svoje. Graficky patrí medzi tie najkrajšie ovocné automaty na trhu. Symboly žiaria, valce plynulo rotujú, zvuky sú decentné a prostredie pôsobí luxusne bez toho, aby sa tlačilo do extravagancie. Ovládanie je svižné, všetko má svoje miesto a aj na mobile sa hrá príjemne a bez kompromisov. Áno, bonusová časť tu pôsobí trošku orezane, scatter, symbol a riziko sú jediným korením inak jednoduchého receptu. Ale ak vám chutí klasika a nechcete premýšľať nad tým, ktorý Wild teraz čo robí, Fruity Loops môže byť presne to, čo hľadáte. Je to automat, ktorý sa nesnaží byť viac než je. A to je občas presne to, čo si večer potrebujete roztočiť.